Slovensko čakajú teploty cez 40 stupňov Celzia a to znamená, že väčšina domov bude bez klimatizácie v lete neobytná. Tento dom klímu nepotrebuje, nikdy ju nepotreboval a ani nikdy nebude. Prečo? Je to podzemný dom obklopený zemou, ktorá prirodzene izoluje. Vnútri je maximálne 24 stupňov, bez strojov a bez hluku. A čo je najlepšie? Nie je to suchý chlad z klimatizácie. Náš dom chladí prirodzene, ako keď vstúpite do jaskyne, jemne a bez výkyvov. Takto žili ľudia milióny rokov a naše telo si to dobre pamätá. Áno, niektorí klienti si na začiatku mysleli, že 24 stupňov je predsa veľa, ale po prvom lete mi všetci hovoria to isté. Ďakujeme, nič lepšie sme nezažili. Už nikdy viac klimatizácia. Majú pravdu. V klimatizovanom byte máte síce 21 stupňov Celzia, ale to neustále striedanie teploty 40 vonku, 21 vznú nie je komfort, to je šok pre telo. Klimatizácia síce chladí, ale extrémne vysušuje vzduch, robí teplotné šoky a ozlabuje telo. Ako to viem, moja žena je doktorka a každé leto rieši tie isté veci: bolesti hlavy, zápaly dutín, oslabenú imunitu, problémy spojené s prechladeným vzduchom a klimatizáciou. A viete čo? My by sme mohli dom zaizolovať ešte viac, nastaviť tam marketingových 22 stupňov, ale neurobíme to, pretože my nestavujeme domy len pre dobrý efekt na papieri. Nepotrebujeme optimálne bývanie len pre zdravie prírody, ale aj pre zdravie ľudí. Prirodzene, bez klimatizácie a bez kompromisov.